Čaute, ja som Mišo z Magic Miracles a toto video nie je priamo na môj channel, je pre kúzelníka Exita z Partytriky.cz. Je to konkrétne video do jeho videosúťaže, kde ide o to čo najefektívnejšie zamiešať balík kariet. Tak som sa rozhodol, že vám ukážem, aké miešanie som sa učil postupom času. Poďme na to. Toto je miešanie, ktoré určite každý z vás vie. Používal som ho na miešanie kariet, keď som bol ešte malý, keď sme s chalami hrávali nejaké karty. Ale to poradie sa tam iba prehádže. Tak som rozmýšľal, že by som sa naučil niečo nové a prešiel som k pokrovému miešaniu. Pokrové miešanie vyzerá si takto a je o mnoho lepšie, pretože karty sa pri ňom perfektne premiešajú, každá jedna. To znamená, že tie karty už nebudú také isté, ako boli aj predtým. To raz zamiešam. No, ale postupom času, ďalej a ďalej, čím som bol starší, mi nestačilo ani to, tak som prešiel ku kúzelníctvu. Lebo kúzelníctvo je dobré v tom, že má rôzne miešania, ktoré vyzerajú proste kúlovo. Má taktiež aj to pokrové miešanie, ktoré sa volá Ripple Shuffle, ale so špeciálnym zakončením, ktoré vyzerá tiež kúlovo. A ešte by som pridal jednokolové miešanie. Wow, dáme druhý pokus. Je totiž ťažké, vyžaduje šikovné prsty. A najlepšie na tom je, že takéto miešanie pre kúzelníka nerobí problém. Tie karty môžem rozhádzať ľubovoľne a sami vidíte, že tie karty tu sú týmto smerom, tu sú zase opačným smerom a zase niekde v balíku, áno presne tu, sa stane aj, že sú vlastne tvárou v tvár. Ale aj po týchto kúzelníckych schopnostiach som zistil, že tie karty neviem zamiešať, pretože vždy mi na vrchu balíku vidú tie 4 riesa, ktoré chcem práve zamiešať. A zvyšok balíka tiež nie je taký, aký by mal byť rozhádzaný. Tak to bolo to video do tvojej videosúťaže. Dúfam, že sa ti páčilo a teším sa na výsledky. Čau.